Takže ahojte, ja som Veronika a toto je moje ďalšie video. Toto video som sa rozhodla natočiť iba takže dobre, lebo dotyčná osoba, ktorá vie, o ktorej hovorím, veľmi chcela, aby som toto video natočila. Tak som sa rozhodla, že konečne natočím to moje spievanie a pesničku Si pre mňa best a dúfam, že by to videl, lebo každý vie, kto ma pozná, že nespievam veľmi dobre a aj keby si to mysleli, pravda to nie je. Takže ja teraz nájdem pesničku. No a presne na túto pesničku budem spievať, tak. Takto spievať nebudem, takže najprv vám ju ako pustím a potom to porovnajte. Neskajte chvíľočku ešte, hej. Iba po refrén, a to je všetko. Držte mi palce. No, takže tak. Toto by som ja mal zvládnuť zaspievať, takže tí, ktorí tu veľmi chcú, že nemenovaná, nech mi držia palce a to je všetko. No, poďme na to, bohužiaľ. To je tak trápne, ja sa viem, že sa trápnim. A kvôli tej nemenovanej! Merám. Vieme sa 100-krát rozísť, 101-krát sa vrátime. Vieme to hodiť za hlavu, zostáva nám jediné. Jedine ty, len ty mi dávaš správny dých. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, srdci mi naskočíš. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí, best, oh. V zákrutách adrenalín best of. Na dom to stále ladí, jeden zvždy sa vráti. Si pre mňa best. Mne nejde veľmi spievať výšky tak málo hodín a tak rýchlo uplynie. Našli sme spolu ostrov, kde platí jedine ty, vypínaš tajné sny. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, srdci mi naskočíš. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí, best, oh. V zákrutách adrenalín, best, oh. Na dvom to stále ladí, jeden zavždy sa vráti. Si pre mňa best of. Nikto ťa nenahradí, best of. Zakrutách adrenalín, best of. Na dvom to stále ladí, jeden zavždy sa vráti. Si pre mňa best. Len ty ma môžeš trápiť tým, či tú hru vydržím. Koľko chceš výnimiek ti dať a verím zase dám, že všade vždy ma máš a všade ja ťa mám. Si pre mňa best of, nikto ťa nenahradí, best
v zákrutách adrenalín. Best of. Navom to stále ladí, jeden z nás vždy sa vráti. Si pre mňa best. Jeden z nás vždy sa vráti, si pre mňa best. Ja som to zvládla. A ešte jedna vec, prosím vás, ak sa vám toto video nepáčilo, kľudne mi dajte dislike, kvôli tomu, že mňa to iba podporí, aby som tej nemenovanej osobe povedala, že také video už točiť nebudem. Ďakujem vám. A teraz minútku ticha na počesť odvážnej Verniky. Dobre, to stačilo. Takže vám ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak naozaj nechcete, aby som také videá točila, lebo sa vám môj správ nepáčil, tak ľudne dajte dislike, ale ak chcete také videá ešte, tak ja také ďalšie video natočím iba vtedy nemenovaná, keď toto video bude mať viac ako 20 lajkov. Takže to sa nestane. Ale aj keby sa to stalo, keby ste fakt chceli, aby som také video natočila, tak ma podporte lajkom, ale hlavne toto video nezdieľajte. Nemenovaná, ktorá sa čírou náhodou volá, tak ako takým písmenom, ako sa začína nemenovaná, tak keď to rozkrikne, ona vie kde, tak nech si ma nepraje, ale to je jedno. Aj tak, proste vám ďakujem, že ste to video pozreli a teraz tak netradične nezabudnite dať dislike. Čaute.